Dobrý deň. Som Niko z Bettermile a dnes vám vysvetlím, ako vyriešiť konflikty časových rámcov v aplikácii Bettermile. Časové rámce sú možnosťou, ako sa uistiť, že prídete v určitom čase pre konkrétnu zásielku. Sú zobrazené tu. Ak je celé pole označené červenou farbou, znamená to, že máte časové rámce, ktoré už nie je možné dosiahnuť. Malé číslo v pravom hornom rohu tohto poľa označuje počet časových rámcov, ktoré sú v konflikte. Konfliktné časové rámce sú časové rámce, ktoré si navzájom odporujú. Ak chcete byť načas v jednom časovom rámci, nemôžete už byť načas v inom časovom rámci. Konflikty by sa mali vyriešiť, aby sa zabezpečilo dobré dodanie. Kliknutím na pole zobrazíte zoznam časových rámcov. Konfliktné časové rámce sú označené červenou farbou. Zmente časový rámec tak, aby vyhovoval vášmu plánu. Niektoré časové rámce sú predefinované a nie je možné ich odstrániť. Časový rámec úlohy môžete zmeniť, zobrazí sa však upozornenie, ak sa váš zmenený časový rámec líši od predefinovaného časového rámca úlohy. A nezabudnite pravidelne kontrolovať svoje časové rámce. Ak uvidíte časový rámec, ktorý nevyhovuje vašim potrebám, napríklad vždy dodávate oveľa skôr alebo neskôr, ako je daný čas, neváhajte a časový rámec odstráňte. V opačnom prípade to ovplyvní vašu postupnosť. Ak narazíte na problém, neváhajte nám napísať správu a my vám čo najskôr pomôžeme. Máte nejaké otázky? Pozrite si naše ďalšie videá alebo nás kontaktujte. Bettermile. Empowering Last Mile Delivery.